Tak dobrý večer všetkým, vítajte pri našej druhej konzultačnej hodine webináru Microsoft pre školstvo. Napriek tomu, že teraz sme tu v celkom takej silnej zostave, že iba speaker, jeden host, tak nevadí. Verím tomu, že nejakým spôsobom sa dostaneme k zaujímavej debate. Chcela by som medzi nami privítať našich hostí, ale ešte predtým samozrejme odkaz na všetky naše webináre na našom blogu Vzdelávame pre budúcnosť a samozrejme Facebookovú skupinu s názvom Učme s technológiami, ktorá je vám k dispozícii na rozoberanie rôznych tém, rôznych zaujímavostí, ktoré zazneli práve na webinároch a vy môžete v tejto Facebookovej skupine o nich diskutovať. Vyzerá to tak, že väčšina ľudí sleduje viac webináre zo záznamu, dokonca, že asi neskôr, než stihnú si prísť na túto konzultačnú hodinu, tak to je škoda, možno, že potom dáme konzultačné hodine menej často, uvidíme podľa aj vašej spätnej väzby. No a na dnešnej konzultačnej hodine máme viacerých hostí, medzi nami je teda, síce bez zvuku my ju počujeme, ale ona nás vraj nie, tak neviem. Pani Janka Tokárová. Janka, počujeme sa? Asi teda nie, dobre, OK. Potom je tu medzi nami Jarka Janisková. Jarka, dobrý večer aj tebe. Dobrý večer všetkým. Adam Čijev, náš študent, host z Minecraftu, webinára. Adam, ahoj. Večer, prajem. No a spolu s nami je tu Jirko a ja som tu tiež spolu s vami za webinár novinky v Office 2019. Ahoj, Jirko. Dobrý večer všem. No, ja, Janka nás počuje, my ju nepočujeme, tam je potrebné si odmutovať mikrofón, zapnúť ten mikrofón, tak Janka, skús ešte raz. Dva, jeden, tak asi nie, nevadí, pozriem sa. Dobre, nefunguje to, nevadí. Dobre, tak hlavne, že nás Janka počuje, keď tak bude komunikovať priamo v čete. No a máme zatiaľ jedného hostia na tejto konzultačnej hodine, kde zatiaľ nemá náš host, pán Bendík, otázku k videám, pretože nestihol si ich pozrieť, ale konečne sa pripojil. Že prečo to cez Teams nefunguje, keď sa pokúsim pripojiť, skončí to hláškou, chýba ti požiadajte svoje správcu, aby zapol aplikáciu Microsoft Teams pre Ministry of Education. Na tento webinár nie je potrebné dokonca mať žiadne Office 365 konto. Takže ak vy si natúkate do prehliadača, ako ja potkáme s lomítkom v webináre, tak v prehliadači by len prihlásite sa cez web browser, cez prehliadač, zadáte tam svoje meno. Nepotrebujete mať žiaden ani súkromný, ani Office 365 účet. Je možné prihlásiť sa cez webový prehliadač akokoľvek. Vy môžete vidieť, že ja som pripojená cez svoj účet, cez počítač, z ktorého zdieľam aktuálne obrazovku. A potom som pripojená ako host pod účtom Zuzka. A to je vlastne tá obrazovka, ktorá ma tu sníma. A ja vidím vlastne na tejto obrazovke, čo sa v tejto schôdzke deje. Takže absolútne k tomu nie je potrebný žiaden účet. V tomto momente asi v tenante Office 365 nie sú zapnuté licencie Microsoft Teams, preto vám tú hlášku vypisuje, ale keď chcete sa pripojiť na tento webinár, tak absolútne nie je nutné mať žiadne ani Office 365, ani súkromné konto. Takže tak, skúsme si teda zhrnúť, respektíve pozrieť sa, aké sme mali webináre za tento mesiac. Je veľmi užitočné, neviem, či vidíte moju obrazovku, a nevidíte, lebo ja som si dala zdieľať iba PowerPoint, ale teraz by ste mali už vidieť moju obrazovku. Vidíme. Kde nájdeme si článok webináre október až december. A máme tam zoznam, že v novembri
ako prvá prezentovala práve pani Janka Tokarová o tom, ako využívajú SharePoint v škole. A Janka ukázala dva konkrétne príklady využívania aplikácie SharePoint na hlásenie porúk IKT a články na webu. Na webe. Neviem, či je k tomu nejaká otázka, prípadne Janka, ak by si chcela možno do chatu napísať nejaké ešte tipy a triky, na čo by si mali ľudia dať pozor, pretože zase pracovať, aha, administrátor nám disable chat, Jirko, niekto zakázal chat tam? Ne. Tak, lebo v chate je tam, nie je tam možnosť chatovať teraz. Teď sme četovali pred chvíličkou. Áno, ja viem, ale teraz to tam nie je. Už to funguje. Dobre, tak asi len pre mňa, teda niekto zakázal chat. OK, nevadí, tak aspoň ja budem rozprávať. Dobre, čiže mali sme v podstate k dispozícii SharePoint dve konkrétne aktivity. Ja odpoviem na otázku, či existuje záznam. Záznam existuje, zatiaľ sme ho ale nepublikovali. Takže záznam máme z predchádzajúcej konzultačnej hodiny. To, že sme ho nepublikovali, zatiaľ nebola po ňom nejaký záujem, aby bol vypublikovaný, tak uvidíme. Tak. Janka, skús hovoriť teda. Dobre, my bohužiaľ nepočujeme. Tak skús do chatu napsať aspoň pár slov. Janka, poprosím ťa, keď tak do chatu daj nejaké krátke informácie, na čo by si mali ľudia dať pozor, možno, že nejaké vychytávky ešte, takže skús sa ešte o toto podeliť. Ja zatiaľ prebehnem k druhému nášmu hosťovi a prepáč, Jarka, bude to Adam, pretože nasledoval 14. novembra webinár Minecraft Education Edition v slovenskej škole, ktorý som mala možnosť viesť ja. A bolo to práve s Adamom, ktorý je tu so mnou. A ešte spolu s nami bola tam aj Zuzka Kulichová z nášho absolventka nášho študentského trénerského centra. Obaja sú Microsoft Student Partner v programe. Skús Adam povedať ty v skrátke, o čom bol ten svet, ktorý si programoval ty, respektíve svet na základy vyučovania programovania. Tak, zhrnul by som to len veľmi rýchlo. Bola to taká cesta pre študentov, kde mali jednotlivé úlohy a museli ich splniť, aby sa dostali ďalej pomocou nadstavby pre Minecraft Education Edition Code Builder. A tieto úlohy boli vždy náročnejšie, tak aby sa naučili základné funkcie, ktorá táto nadstavba poskytuje. Snažili sme sa úlohy zamerať pre vekovú kategóriu prvý stupeň základnej školy, tak aby s tým žiaci nemali veľké problémy, ale mohli využiť aj nejakú tú svoju kreativitu pri vytváraní svojich kódov. Super. A ja poviem skrátke o tom svete, ktorý vytvorila Zuzka. Bol to svet na vyučovanie alebo podporu vyučovania tvrdého mäkkého I v slovenskom jazyku. No a potom sme si ukázali ešte chémiu v Minecraft Education Edition. A ešte tam bolo, premýšľam, ale asi to bolo, matematika tam ešte bola. Informácia k tým svetom, my ich plánujeme zverejniť na stiahnutie a budeme ich zverejňovať buď na stránke educationmicrosoft.com alebo na stránke educationminecraft.net, podľa toho, na ktorej stránke nám to skôr schvália. Takže na týchto dvoch stránkach by sme chceli mať k dispozícii tieto svety na stiahnutie, aby ste my ich mohli potom využívať. Ďalším webinárom 21. novembra
bola viedla naša Jarka Janisková a téma bola matematika v aplikáciách, a to konkrétne kvadratická funkcia. Jarka, možno taká podprasovka, prečo by sa mala učiť kvadratická funkcia pomocou technológií, keď už povedzme si, že kvadratická funkcia je akýsi vrchol, aj to nie na všetkých stredných školách. Áno. Podpasovka to nie je, ale ja sa nejak poslednú dobu trošička zaoberám tým, keď vidím študentov, s čím prichádzajú a s jakými problémami zápasia, tak trocha som jednak študovala, jednak študovala samotných študentov. A zdá sa mi, že veľmi veľa problémov vzniká tým, že žiaci nesprávne nakreslia si obrázok, trebárs nenačrtnú si ho dostatočne správne, či už cez domácu úlohu, alebo priamo na hodine. A ten náš mozog funguje jak taký fotoaparát. Proste jednoducho zaznamenáva aj tie nesprávne veci. A stačí, že má za domácu úlohu žiak tri príklady, tri grafy napríklad a urobí ich nesprávne. Potom je už veľmi ťažko naprávať, pretože tá pamäť funguje zrejme tak, že ona zaznamenáva aj tú nesprávnu vec ako fakt, informáciu. A napravovať chyby je o mnoho horšie, ako ich nevytvárať. Takže ja som sa rozhodla, že idem inou cestou, ako doteraz som išla, ako ma kedysi moji učitelia viedli a učili, že ako som mala ísť. Tak som sa rozhodla, že na všetko začnem využívať práve na kreslenie nástroje, ktoré dnes máme, či už GeoGebru, alebo nejaké iné nástroje, Lanot napríklad, alebo aj cez Bing. To je jedno, ale proste nástroj, ktorý mi nakreslí ten graf správne a ten môj mozog to bude, teda, alebo mozog toho žiaka to bude zaznamenávať ako správnu vec. Teda ako bude sa vytvárať obraz, že to je tá kvadratická funkcia. Takže na začiatok asi toľko, že práve preto. OK. Ďakujem veľmi pekne. No a ešte privítam alebo predstavím náš posledný webinár v mesiaci november a to bolo Zoznámte sa s novým Officeom 2019. A tento webinár sme viedli spolu s Jirkom. Jirko, skús povedať nejakú jednu top tvoju obľúbenú funkciu, novinku, ktorá prišla do Office 2019. Tak abych začal asi u aplikace Excel, protože to je oblíbené moje téma. A v Excelu jsou to určitě věci týkající se nových grafů, které se hodí například pro ekonomické školy, ale i všechny ostatní, kteří zpracovávají nějaká data v vlastně grafech trichtýřových, jevikových. A potom bych vypíchnul takovéto top, co opravdu používám velmi často a hodně dlouho to nebylo a teď je to součástí a to je vlastně exportování nebo vůbec publikování dat z Excelu do Power BI, což je příjemná věc už jenom z toho důvodu, že je to vlastně integrováno dovnitř do Excelu, takže já nemusím si ukládat do různých míst vlastně výstupy z Excelu a potom teprve vlastně importovat data nebo propojovat data přes aplikaci Power BI, tak to udělám napřímo a je to velmi příjemné. Toliko asi k těm základům Excelu nebo k těm věcem novým. Tak nechám prísť, ešte ja by som prečítala, čo napísala Janka Tokarová, a medzi tým prípadne, pán Bendík, môžete si premyslieť, čo by ste sa chceli spýtať našich hostí. My sme vám zatiaľ takto v skratke uviedli, o čom webináre boli. A prečítam ešte, čo napísala Janka, ako tipy na začiatky práce so SharePointom. A na začiatky si treba premyslieť, čo budeme v zozname potrebovať a správne si pomenujeme polia, naformátujeme ich. Potom si vyplníme, ak to robíme poprvýkrát, aspoň jeden riadok v zozname.
Následne spustíme Power Apps a budujeme aplikáciu na pripravenom zozname na začiatku a snažíme využiť poskytnuté šablóny. Takže asi typom je naozaj aj cez tie šablóny, ktoré tu sú. Prvé, predstavíme si 4 webináre, ktoré zazneli počas mesiaca november, keďže prvý týždeň boli jesenné prázdniny, tak to boli hlavne tieto 4 témy. A teraz vlastne priestor na otázky v čete. Neviem, či si mi pozrieť webináre, alebo máte nejaké konkrétne otázky. Prípadne potom si dáme ešte nejaké jedno kolečko na nejaké typy. A čakujem sa točiť hodinu, keďže konzultovať veľmi nemáme čo. Takže nech vám prísť ešte nejakú otázku. Prípadne spíky navzájom sa môžete sami seba pýtať. A Janku Tokarovú už nejaký šum počujeme, tak možno Janka už ťa aj počujeme. Áno, počujete ma, fakt? Áno, počujeme ťa. Ó, super. No tak si rádi, že sa podarilo rozbehať. No, som skúšala všetko možné, takže ďakujem. Braj, vypadávam, tak neviem, že či všetkým vypadávam, alebo je to len u niekoho. Keď tak, dajte do četu vedieť, či máte ten istý problém. Okay. No tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ja nie som dnes tu dôležitá, máme tu dôležitejší stýkrov, takže. Dobre. Otázky nemáme, zatiaľ žiadne. Tak skúsme si dať druhé kolečko a pôjdeme zase odzadu. Jirko, Office 2019. Tak já nemůžu nezmínit věc, o které se hodně mluví a i na různých konferencích jsme je zmiňovali, a to jsou 3D modely a jejich vlastně využití. Já musím vyzdvihnout, Zuzko, tvoji část a tvoji část našeho webináře, kde si krásně ukázala vlastně vlastnoručně nakreslený model Big Benu, který se potom vložil do prezentace, takže krásné propojení 3D skicára s PowerPointí prezentací a samozřejmě i možnosti, jak v PowerPointí prezentaci řešit takzvaný rozcestník, to znamená možnost skákat ze snímku na snímek, což hodně vypomůže všem, kteří potřebují vytvářet efektní prezentace. Takže to jsou věci, které mě zaujaly také hodně a které bych z toho Office 2019 vypíchl jako takové top. A prečo by mali ľudia využívať práve 3D modely v prezentáciách, keď to len zbytočne zabera miesto? Tak na to je jednoduchá odpověď. V první řadě jednoznačně to zatraktivní tu prezentaci a spousta lidí dneska si představuje, když se řekne PowerPoint, tak si spousta lidí představuje takové ty klasické textové prezentace, které jsou vlastně pod sebou psané jednotlivými názvy na snímcích a málo lidí si dokáže dneska vlastně vůbec představit, co všechno se v tom PowerPointu dá udělat. A už jenom to, že si z PowerPointu můžeš vlastně vygenerovat video a potom ho pouštět, tak zažil jsem to v několika hodinách s žáky a studenty, tak musím říct, že to je potom krásná práce se dívat na to, co jim vlastně vzniká pod rukama a že si můžou přímo vlastně vytvořit online film, s kterým potom pracují. Tak tohle to je například využití těch 3D modelů a jejich nastavení animací ve výsledku přetransformované do nějakého filmu, animace či něčeho podobného. Super, ďakujem. Nasleduje Jarka Janisková. Skús možno viac rozvinúť tie myšlienky o aplikáciách GeoGebra, OneNote a spojení s kvadratickou funkciou a učením žiakov.
Keď uchopím hneď prvý, ktorý si spomenula, GeoGebru. GeoGebra je vynikajúci nástroj, lebo veľmi rýchlo mi umožní nakresliť kvadratickú funkciu, hociakú, a potom túto kvadratickú funkciu môžem uchopiť ako graf a presúvať po ploche. Tým, že budem presúvať v súradnicovom systéme, tak v podstate na ľavej strane, pokiaľ si to nezmením, tak tradične na ľavej strane je vlastne funkcia, teda predpis tej funkcie, ktorý tým posúvaním sa mi vlastne rovnica funkcie mení. Čo je veľmi, veľmi užitočné. Ďalej, ja som to poňala tak badateľsky, to znamená, že umožňuje mi nechať žiakov nakresliť za veľmi krátky čas 5-6 funkcií a vidieť rozdiel, keď chýba absolútny lineárny člen, ale je len kvadratický, akým spôsobom sa mení graf, keď mením ten koeficient A pri kvadratickom člene, čo robí, keď sa zmenšuje, čo robí mi graf kvadratickej funkcie, keď sa zväčšuje. To znamená, že to, čo bežný papier by mi nedovolil urobiť, že ja na hodine môžem nakresliť 50 rôznych funkcií a vidieť rozdiel v predpise a v grafe funkcie, to znamená porovnávať, aký vzťah je medzi jednotlivými koeficientami a jednotlivými výzažami danej funkcie, teda tým grafom. To by sme nedokázali urobiť v zošite v žiadnom prípade. Takže ten badateľský prístup je podľa mňa, pokiaľ samozrejme tam musím dať podmienku, že pokiaľ ten žiak robí to bádanie, to znamená, že chce ho robiť a robí ho, tak je o mnoho efektívnejší, ako keď žiak nakreslí do zošita dva grafy. Možno má troška väčšiu zručnosť tým, že ceruza a pravidko, ale na druhej strane je to príliš málo a táto generácia chce veľmi veľa vecí rýchlo a je iná, ako sme boli my. To znamená, že oni chcú mať všetko rýchlo nakreslené, rýchlo urobené, rýchlo vypočítané a tým rýchlom sa robia v zošitoch veľké chyby a GeoGebra chyby neurobí. Čo mi pomáha napríklad OneNote? OneNote je ten v tých Windows 10, keď ja môžem nakresliť, napísať rukou kvadratickú funkciu, vie mi vykresliť a vie mi dokonca popísať postup, ako na to. Môžem nulové body, keď určujem na osi x-ovej z grafu, tak riešim vlastne kvadratickú funkciu. Tam sa ma spýta, aký možnosti môžem tú kvadratickú funkciu riešiť, či už doplnením na štvorec, alebo pomocou diskriminanta. To sú neskutočné veci, pretože Mne sa roky zdalo, že kvadratická funkcia a rovnica, že to je to najľahšie, čo môže byť, lebo tam je nejaký algoritmus, ktorý tie žiaci používajú. Z roka na rok sa utvrdzujem v tom, že to nie je tak, že začína to byť čoraz ťažšie pre študentov a práve preto, že je to iná generácia, že oni vnímajú množstvo vecí úplne iným spôsobom a to tie technológie. Takže toľko. Otázka je, že ja si pamätám, že my sme mali ešte nejaké také špeciálne šablóny, pomocou ktorých sa rysovali tie funkcie rôzne, museli sme si vypočítať prieniky a jednotlivé body a podľa toho tam to zakresliť. A je tu otázka, teda akože nechcem byť veľmi vyrievačná, ale len na zamyslenie, nemusíš vôbec odpovedať, keď nechceš. Má stále zmysel používať to pravidko a ceruzku v niektorých prípadoch? Má, ale to je elektronické, hej. To znamená, že ja ti poviem popravde, že asi v klasickej triede, no v triede, kde máš klasickú tabuľu, kde máš klasickú bielu kriedu, ešte takú tú, čo opadáva,
Tak ešte tie nástroje ako tak fungujú, pokiaľ sú tie staré z roku raz, dva drevené. Tie ďalšie plastové, ktoré potom prišli, tak ak máš rovné pravidko v strede, je taký držiak. Keď ten držiak položíš, pritlačíš na tabulu, tak tie konce sa ti vytočia do priestoru a zabávaš celú triedu, tým pádom v podstate končíš. Hej? Takže tie učebné pomôcky sa snažili neskôr začať robiť plastu, ale nebolo to dobré riešenie. To je jedna vec, klasická tabula. Hej? Druhá, ja už nemám klasickú tabulu. Ja mám tabulu magnetickú, teda na písanie fixkov. No a tam tak ďaleko sme nedospeli, hej, lebo ja tú fixku nestrčím do toho krúžitka a proste jednoducho to už sa nedá, píšeme fixkou, hej. No a za chvíľočku tú klasickú tabu, tú tabulu magnetickú budeme asi používať veľmi málo, pretože je výhodnejšie písať, ekologickejšie písať na interaktívnej tabuli, pretože nerobí to prach, neškodí to zdraviu. Tak myslím, že nedýchame to. A tam tie nástroje sú. Mám tam aj pravidko, mám tam kružitko, mám tam uhlomer. Ja niektoré veci už nosím do triedy ako raritu. Logaritmické pravidko je, mám v kabinete, teda v učebení a ukazujem to ako raritku. Je to pár rokov a stalo sa to vlastne, stalo sa to archaizmom. Hej? Takže ja si myslím, že aj tie klasické pravidka sa stanú tým archaizmom. Ďalšia vec, len taká poznámka, som na technickej škole, ukážte mi technika, ktorý dnes kreslí, technika myslím v zamestnaní, ktorý dnes kreslí pravidkom, ceruzou, cicky, nekreslí. Hej? Má na to nástroje. Na to tu je aj teraz otázka v čete. A ako je to teda s tými manuálnymi zručnosťami žiakov? Ty učíš na strednej škole, máme tu hostia, ktorý učí na základnej škole. V GeoGebre žiaci robia perfektne rovnobežky, aj kolmice, ale na papieri to vôbec nie je super. Tak ako je to s tými manuálnymi zručnosťami? No veď to je ten problém, že tie deti poprvé, a mohli by sme ísť úplne do hĺbky a keď pôjdeme tak celkom do hĺbky, tak deti nám prichádzajú na základné školy, ale aj zo základných škôl, nevedia strihať dobre. Lebo tie nožnice nepoužívajú tak, ako sa používali v minulosti. Hej? Ďalšie, nemodelujú kockami. Mnohé tie deti nemajú tie zručnosti, ktoré získavali deti drevenými kockami, pretože tie drevené kocky sa vytracajú z domácnosti, vytracajú sa ako hračka. Takže ešte možno starí rodičia tým vnúčatám sa snažia kúpiť takú, ako možno ani nevedia, ako to malo vynikajúcu funkciu pri vzdelávaní. Hej? Takže to je to, že tá doba je trošička iná a tie deti inklinujú k tabletom, inklinujú k elektronike a podobne. Takže áno, niektoré manuálne zručnosti sa takýmto spôsobom vytracajú. A je potom na nás, čo s tým urobíme ďalej. Ja napríklad na tú stereometriu používam a chlapci, Adamko tam je síce... Ja som ho učila matematiku? Nie, učila ho kolegyňa. Ja totiž to nosím rysy, nosím na hodiny, keď máme stereometrie, nosím rys, nosím nožničky, majú kresliť, majú strihať, majú dokonca, aby rozmýšľali, že keď majú kocku poskladať, že proste a potrebujú ju zlepiť, že musia aj na tie hrany niečo pridať, aby to mohli zalepiť a podobne. Ale popravde manuálne zručnosti sa vytratajú v tomto smere. Tak ako sme ju kedysi z minulosti poznali, tak to už je dnes výnimka. Ono samozrejme, to je aj rovnaká otázka ako písanie rukou, kde ono je to stále zručnosť, ktorú by sa malo dieťa učiť. Úplne logicky a prirodzene. Avšak ja by som už na rovnakú váhu podložila aj zručnosť napríklad písania na klávesnici. I keď aj to je diskutabilné, už teraz. Ja poprosím, Janka Tokarová, asi píšeš do klávesnice, my to celé počujeme, neviem teraz, koľko nepočujeme. Takže
Ja by som len povedala, že asi teda na rovnakú váhu by som dala písanie na klávesnici, ale už v dnešnej dobe, veď samotný Office 2019 priniesol novú funkciu a to je diktovanie. My reálne budeme mať v budúcnosti možnosť všetky svoje poznámky. Janka, ja sa zamutujem, dobre? Lebo celkom je... Jirko, prosím ťa, pomôž mi, lebo ja nemám na to právo. Takže to diktovanie je jedna z tých funkcií, ktorá je tu. Zatiaľ funguje iba na veľké jazyky, ale príde aj do slovenského jazyka, ja predpokladám, že už čoskoro. Takže takéto zručnosti, oni samozrejme nemôžeme ich úplne vylúčiť, podpísať by sa mal asi vedieť každý, ale mali sme tam postreh Adama, ako študenta z vysokej školy. Adam, kľudne povedz aj na hlas. Tak ja som presne dnes bol na matematike a naša pani profesorka nám napísala jednoduchú definíciu, asi tri vety to malo a naozaj musela strašne dlho čakať, kým si to všetci dopíšu. A pritom sme začali písať rovnako ako ona a vypočuli sme si poznámku od nej, že píšeme oveľa pomalšie na papier ako ona, ale keby sme to mali napísať na počítači, tak sme určite rýchlejšie. A myslím si, že to je tým, že sa nám rozvíjajú skúsenosti alebo zručnosti také, ako je potrebujeme v dnešnej dobe. Ako hovorím, zase to je vec názoru, zase každý človek je iné, ale určite si myslím, že to písanie by nemalo byť vylúčené, čo tu ale asi bola diskusia, keď Jarka ukazovala alebo hovorila o tých možnostiach GeoGebry, ako to vie naozaj interaktívne fungovať, že namiesto toho, aby sme si nakreslili, ja neviem, 50 grafov rôznych situácií, tak vieme si to vyklikať, vidieť, akým spôsobom to funguje, ako krásne to reaguje na jednotlivé veci. A predsa asi by sme nechceli, aby žiak si narysoval do zošita 20 grafov, keď to by vlastne ani na vyučovacej hodine nezvládol. Takže treba hľadať nejaký ten benefit, ale aj tie zručnosti manuálne u žiakov, dovolím si povedať, že čím nižší ročník, tým je to dôležité.